Jakov. Domácí. Ohorský zakroutil loptu. Neuveriteľný zákrok, tak a tretí pokus dávajú Žilinčania. Tretí gól, ale to bola znova paráda podaní žilinských Šošonov. A striedajúci Ramil Šejdájev dáva svoj prvý gól v žilinskom drese v tejto sezóne. Šejdájeva v piatom zápase prvý gólový zápis. 78. minúta, 3-0. Fantastický priamy kop, zápätí, gólová dorážka so skvelým Talianom. Pozrime sa ešte raz na túto futbalovú parádu. Filip Lovský, spojnica. Brány, potom Škvárka, nastrelil brankára, ale Šejdájev už nemohol nedať. Hlavou dáva svoj gól sledajúci hráč. Pohľad z inej kamery. Tu Talian nešiel do toho súboja. Škvárkovú lob dorážku ešte bravo.